V sobotu vyvrcholil 21. ročník turčianskej nohybalovej regionálnej ligy posledným 6. kolom, ktoré sa tradične odohralo v športovom centre Diakova. Do poslednej chvíle nebolo jasné, ktoré mužstvá budú stáť na stupienku víťazov. Cez víkend sa odohrali posledné zápasy 21. ročníka turčianskej regionálnej ligy v nohejbale. Záverečné kolo bolo plné prekvapení a až do samého konca sa nedalo jednoznačne určiť, kto sa stane definitívnym víťazom. Ťažko sa mi hodnotí 21. ročník teraz, keď je to v zápale boja a ešte nie je ukončené celé záverečné kolo. V súčasnej dobe si myslím, že ide do popredia tak, ako sú Necpali a Adamovské Kochanovce, tak milo prekvapil Žaškov a samozrejme Ružomberok, ktorý tvorí stálicu našej ligy. Mnohí balisti pristupovali aj tento ročník k regionálnej lige veľmi poctivo a zodpovedne. V jednotlivých kolách sa hralo férovo, čestne a medzi hráčmi vládla športová pohoda, ktorá prispievala nielen k zvyšovaniu úrovne súťaže, ale aj výkonov hráčov. Myslím, že to, čo sme si predsadzali pred rokom, že 21. ročník bude také nástupište na možnú účasť v najvyššej extralíge, tak to sme splnili a tu sa ukazuje, že keď sa sústavne pracuje niekoľko rokov, tak sa vytvárajú aj nové talenty, alebo lepšie povedané, ani niekedy nie nové talenty, ale tí hráči stúpajú na kvalite. Dneska minimálne 1/3 hráčov hrá aj za iné mužstva v extralíge. Jedným z výborných hráčov je aj Karol Serdel, ktorý hrá v prvej slovenskej lige za Dobrú Nivu a v druhej lige Západ za Kysucké Nové Mesto. Zároveň je veľkou oporou týmu Necpali, ktoré sa v priebehu súťaže držalo na popredných priečkach v tabuľke. Zatiaľ sa naťahujeme s Kochanovcami o prvé miesto, majú náskok 2 body pred nami a vyzerá teda, že ozaj to vyvrcholí všetko na konci, v posledných zápasoch, že sa rozhodne o víťazovi. Myslím si, že chlapci sa tu chodia, v prvom rade sa chodíme zabaviť, to voľnočasová aktivita, takže Výkony rastú každým kolom, každým ročníkom, takže je to super. Vo vzájomných súbojoch podľahol vo štvrťfinále domáci Europarts Martin Chrenovcu Brusno a Necpali očakávanie zvíťazili nad Žaškovom. Do semifinále sa prebojovali aj Ružomberok a Kochanovce. Napínavé zápasy sa odohrávali medzi Necpalmi a Chrenovcom a Ružomberkom a Kochanovcami. Do veľkého finále sa napokon prebojovali dva popredné týmy tabuľky. Definitívnym víťazom 21. ročníka sa stali Kochanovce. Necpali obsadili druhé miesto. Aj keď 22. ročník súťaže že bude prebiehať až o niekoľko mesiacov, nasadenie a húževnatosť budú môcť predviesť nohybalové trojice hráčov aj v nasledujúcom období. Od mesiaca apríla začnú pravidelne týždňové turnaje v rámci Slovenska aj medzinárodné, na ktorých sa naši hráči budú zúčastňovať.